Pomocou zariadenia, ktoré sa volá stropný zdvihák, toto konkrétne od spoločnosti HumanCare, dokážete prekonávať miestnosti alebo prechádzať s človekom z miestnosti do miestnosti bez nutnosti nejakého stavebného zásahu. Pomocou diaľkového ovládača môžeme vidieť, ktorý je veľmi jednoduchý, intuitívny, má dve funkcie, zdvih, spúšťanie. Môžeme už potom samotnú osobu veľmi jednoducho prepravovať. Pretože tu máme umiestnený tzv. Portálový systém, to znamená, že medzi dvomi fixnými kolajnicami je prepojovacia kolajnica. Tá nám dovoluje obslúžiť kompletne celý priestor bez nejakej starostlivosti. Prídeme s našou figurínou k dverám alebo k prechodu z miestnosti do miestnosti. Mohli sme vidieť, že Michal vyťahol voľný pás, ktorý zavesil v miestnosti na druhej strane. Druhý krok je prepneme páčku. To znamená, že páčka musí smerovať na pás, ktorý ideme navíjať. A jednoduchým spôsobom prejdeme so zdvíhacou jednotkou a s osobou vo vaku z miestnosti do miestnosti.